Pán Bach, nadáte vyjadrenie pred turnajem OAS Zakáv, ako sa cítite? Nedám žiadne vyjadrenie, lebo naposledy, ako som mal vyjadrenie, tak to bolo najklikenejšie vyjadrenie v histórii Snežnice. A zajtra sa ako cítite? Máte nejaký predstavu, ako skončíte, alebo podobne? Hrám o medailu. No a akú medailu presne chcete hrať? No, chcem hrať o zlatu. A keď sa vám to nepodarí? Myslím, že sa mi to podarí. Zatiaľ mi ale počuli informácie, že nemáte na to mužstvo. Nemám na to mužstvo, bohužiaľ aj Roman Škorvanek mi odvolal položko. Počkaj, to držím, počkaj. Položko ti hovorím. Je položiť? Dobre. Takže hlavná hviezda Roman Eš sa vám odvolal? Hej, ale hlavná hviezda som ja. Hlavná hviezda. A keď to opäť obhají... Tú ligu, aj tak vyhráme. To je krásne. A keď to zase vyhrá Loverboys, ako budete reagovať? Myslím si, že jak to vyhrá Lover, tak dám si dve kolečka úplne na Adama. A ktoré ženy chcete tým zaujať? Žiadne ženy, už iba... Chlapcov? Nie, ani chlapcov. Ja už iba dôchodkyne. Dôchodkyne sa vám zapáčili? Myslím si, že toto bude ešte prekoná klikanie na posledného vyjadrenia. Nie, lebo som trezul, som tu auto. Neviem si sa ako vyčúvam, môžete si to povedať. Neviem, ako to vyčúvam, ale... Do pondelka hádam nejako. V prípade zavolám Bobešovi, nech to príde vybrať. A tieto piva sú vaše či koho? Čo tam piete? To sú nebude. Nepatrite. Tak sa zajtra od 9 začneme. V poriadku. Kto zajtra príde a porazí ma, tak sa s ním porozprávam.